To, že by sme sa na ten zápas doslova pozbierali, prišli 4 hráči Bečka, z toho tak hrali v základnej zostave a boli najlepší hráči. Som normálne stále hovorím, že som v šoku z toho, že kde mu sa nazbieralo tie morálne sily v tej situácii, v akej sa nachádzame a aký futbal predviedlo, lebo super je veľmi dobrý. Ja som ich videl aj posledný zápas v Torskom Mikuláši a musím povedať, že podali veľmi dobrý, kompaktný, útočný výkon, takže išiel z nich strach. Takže opakujem, ja som šťastný, aký výsledok sme tu dosiahli vzhľadom na to, čo sa deje v našom klube a len zle správy dostávam a v podstate znova, že tí hráči Bečka, ktorí vlastne bez tréningu, oni hovorím, prvýkrát som ich videl, vlastne na nedeľu asi ani nebudem mať dispozícii, lebo idú hrať za Bečko, takže vlastne znova nevieme ďalší zápas, ako to postavíme. Nechcem znižovať výkon domácich, ja si myslím, že práve my sme boli tí, ktorí dneska predviedli skvelý výkon, dovolím si povedať, alebo veľmi dobrý, hej, neviem páči, že domáci hrali, lebo už som ich videl viackrát, ale moje mužstvo naozaj skvelý výkon podalo.